Tentokrát by som vám rád predstavil túto chalupu, tento nádherný dom, ale trošku inak. A to tak, že nám o tejto chalupe povie niečo priamo pán majiteľ. V 92. roku syn Miroslav kupoval túto chalupu, ktorá bola v strašnom zlom stave. A dokonca nielen táto chalupa, ale celá dedina Lačnov na konci socializmu proste bola už prakticky pred zánikom. No a táto chalupa je už viac ako 200 rokov stará. No keďže tu nikto nebýval dosť dlho, tak bola vo veľmi zlom stave a zanedbaná. Táto verandička ani tu nestála, čiže sneh išiel priamo do kuchyne cez tieto staré dvere. Dobudovali sme tu takú krásnu, peknú také posedenie. No a postupne krásne sme to všetko dali dokopy. Tuto bola len hlinená podlaha. Dal som proste novú podlahu. No a keďže ešte syn odkopával tú zadnú stranu chalupy, kde bola hlina, tak som zistil, keď potom tie omietky začali vrhnúť, že to je neuveriteľne urobené. Tak som nechal tú pôvodnú stenu, aby sa videlo, že akým neuveriteľným krásnym spôsobom to pekne urobili. Ten nábytok, aj syn si želal, že by sme nechali ešte pôvodný, tak oni tuto bývali. Akurát späť bola urobená len z kameňov a siehal, ale presne v takom istom tvare, jak je teraz. Tak my sme ju zbúrali s kamarátom a presne podľa nákresu sme ju obnovili, ale máme ju celú do šamotov. Čiže keď sa tu kúri poriadne, tak ona vydrží aj 24 hodín byť teplá. Tak nastupujeme po schodíku hore do mansardky. No a teraz hore toto sme veľmi pekne vymysleli, to spodnú časť sme zaizolovali poriadne, takže nepočuzdovať nič. Tuto hornú časť takisto je zaizolovaná. Vložil som tu jedno ešte okno, aby bolo proste jednak svetlo tu a jednak aby tu bol výhľad pekný. Takže to je taká krátka prechádzka týmto domom, ktorého máme veľmi, veľmi pekný vzťah. Tak a takto na záver by som vám rád ešte ukázal túto zrubovú stavbu, ktorú nám pán Štec takisto trošku predstaví a povie teda, že na čo slúžila alebo aký mala účel. Tak tuto v tejto chalúbke tu boli chlievy, no a pri príchode tu to už bolo v stave, že už to bolo na spadnutie, ale podarilo sa to zachrániť. No a ja som si tu urobil vlastne takýto zášivák. Tak, ak teda hľadáte výnimočnú chalupu vo výnimočnej obci blízko Prešova, neváhajte mi kedykoľvek zavolať. Moje meno je Peťo Čuha a budem sa tešiť na každú obhľadku s vami.